Ako sa dostanete k mojim astrologickým článkom, sa dozviete v tomto videu. Natočím vám postup, ako sa máte prihlásiť a zaregistrovať na Patreone. Do prehľadávača si napíšete www.patreon.com a vyskočí vám takýto náhľad. Je potrebné do tohto príkazového riadka napísať váš mail, alebo si môžete vybrať iný spôsob prihlásenia, napríklad cez Facebook alebo cez vaše konto Google. Ak to budete mať, stlačíte tlačítko Continue. Ukáže sa vám táto obrazovka, kde si môžete vyplniť meno a zvoliť vaše heslo, ktoré budete chcieť používať pre prístup do Patreonu. Ak to vyplníte, znova stlačíte Continue a potom budete musieť verifikovať e-mail. Čiže sa vrátite do svojej mailovej stránky a na e-mail, ktorý vám prišiel, kliknete. Ak toto urobíte, môžete pristúpiť k tomu, že si ma nájdete na Patreone. Moje meno je Astrologia Meitnerová. Tento názov napíšete do príkazového riadku. A už sa nachádzate na stránke Astrologia Meitnerová. Na začiatku vás vyzve, aby ste si vybrali program, ktorý chcete využívať. Sú tam 3 programy, jeden vo výške 3 eur, ďalší vo výške 5 eur a posledný je vo výške 9 eur. K sume je potrebné pripočítať daň, keďže Patreon odvádza za mňa DPH. Keď to urobíte, môžete si vypísať vaše platobné údaje. Funguje to tak, ako každá platobná brána. Bez úhrady budete mať prístup aj k niektorým článkom, ktoré sú otvorené. Fotky vyzerajú potom inak. A napríklad článok Slnko v znamení barana je prístupný pre všetkých. Kliknete a môžete si prečítať celý článok. Ak kliknete na tlačítko Open Up, presmeruje vás to do Google Play a vy si môžete túto aplikáciu nainštalovať priamo do vášho telefónu. Tam si viete zmeniť aj vzhľad tohto programu a máte vlastne celú aplikáciu pod kontrolou. Teší ma, že viacerí z vás prejavili záujem o tieto články a preto som sa rozhodla využiť ešte českú aplikáciu Hero, ktorá je celá v češtine a preto verím, že sa vám bude v nej lepšie fungovať. Program tam bude stáť 6 eur. Potrebujem však niekoľko dní na to, aby som vám nahrala potrebný obsah a aby ste sa vedeli dostať k článkom. Ďakujem, že viete odmeniť môj čas, ktorý venujem týmto prognózám a astrológii. Ďakujem vám za sledovanie a teším sa na ďalšie videá. Ahojte.